Dobre, ideme si teda vysvetliť, ako sa tam nahádzajú tie veci. Takže budete sa prihlasovať cez link, ktorý vám pošlem, ale pravdepodobne ho už poznáte. Účet už máte vytvorený. Prihlásite sa, dajme tomu, že máme tam nový let, tak dajme tomu, hej. Tak ideme do stránok. Ja to mám po anglicky, ale budem všetko prekladať, ako to máte vy. Čiže ideme do stránky. Otvoríme si stránky teda. A tu sú všetky stránky, ktoré sú, hej, aj to o nás, ktoré tam nie je uverejnené a podobne. Ale my teda chceme sa odrážať od akcií, hej. Čiže v podstate, keď už viete napríklad, že dobre, ten leták bude mať jednu stranu, tak môžeme v podstate použiť toto, akcia plné dvere a Twin. A keď chcete nahadzovať teda nový leták, dajme tomu, a tak iba dáte v podstate duplicate this, alebo duplikovať túto stránku, hej. Zduplikujete to, on vám to vytvorí kopiu a vždy vidíte, že čo je originál, čo je kopia, hej. Draft znamená, že to nie je uverejnené, že to je iba v podstate taký náčrt, hej. Čiže to je tá vlastne kopia. Prvé, čo spravíme je, dáme, v podstate môžeme dať tento quick edit, to je ako nejaké rýchle zmeny, alebo nejak tak to bude pomenované. Prepíšeme si ten názov, čo to bude, hej. Čiže bude to napríklad, že dáme, že dvere od výrobcu, to je jedno. Ideálne napísať to isté aj do slagu. Slag je tá skratka, hej, čo bude v linku. Ono sa tam automaticky dá preč diakritíko, dá tam pomočky do medzery, ale stačí to iba takto skopírovať, nech je to aj tam, aj tam. Tuto nič iné sa nemení, iba sa zmení status. Status musí byť published, to je akože uverejnené. Čiže keď to bude publikované, tak dám iba uložiť, teda update, obnoviť alebo tak. A teraz už je to uverejnené, hej. No a čo s tým ďalej? Je to zduplikované, čiže teraz momentálne tam budú tie akcia plné dvere a Twin, takto jedna stránka. Čiže dáme edit with bricks. Vždycky všetko sa robí nie v edite, ale edit with bricks. To je dôležité, hej. Keby ste dali edit, tak tam to ani nenájdete. No. Máme tu túto jednu vec, túto jednu stranu, čo tu vlastne bola, hej. Takže stačí na ňu kliknúť iba, prípadne túto na boku si tú listu roztiahnuť, keby bola zatiahnutá, tak stačí si to rozklikať, tú štruktúru a kliknúť na Gallery Alpha. To je tá galéria, kam budeme dávať tie veci. Takže keď to chceme zmeniť, napríklad máme tam niečo iné, vyberiem si, chcem tam mať toto, hej. Dáme tam iba jedno, je to OK. Tu sa mení, koľko je stĺpcov, columns. To je počet stĺpcov, respektíve koľko sa ich zmestí do jedného riadka. Čiže keď máme napríklad jedno, tak to nastavíme na jedno, aby to bolo veľké, aby to nebolo na kraji, lebo keď dáme 4, ako máme na tom normálnom, tak to znamená, že sa posunie na kraj, aby sa tam 4 zmestili. Keď pridám ďalšie obrázky, napríklad môžem držať CTRL, pridávať ďalšie, hej, pridám ich napríklad takto 8, čiže budú, či 10 som pridal, takže budú takto, hej, na 4. Potom samozrejme môže sa dať napríklad aj na 6, hej, to je jedno. Len ide o to, aby sa vždy zachovala nejaká tá kontinuita, alebo ako to nazvať, no proste, aby to bolo responsívne, aby to na každom zariadení malo nejaký normálny počet ideálne, hej. Ale teoreticky mohol by som dať takto, ale dám to na 4, hej. Čiže dáme 4 do jedného stĺpca. Tuto hore, počkaj, to je 10. Dobre, tak môžeme dať 5. Tak. Tuto hore je ten breakpoint. To je, že na čom sa to ako zobrazuje. Čiže môžeme si to pozrieť, hej. Máme tu tablet. Spravidla tento tablet už sa moc nepoužíva. To sú úzke tablety. Väčšina tabletov už ukazuje počítačovú verziu. Ale máme tu tablet, môže byť. Mobilná ležato, to tiež väčšina už používa zase toto tabletové rozlišenie, takže toto tiež nie je nejaké smerodatné. A dôležitý je mobil, hej. V tom mobile sa to automaticky prehodilo do 2, lebo je to skopírované tie nastavenia z toho predošlého. Takže tam sú nastavené na 2, hej. Ale tiež, keby sme chceli, tak to môžeme dať 5. Hej, len tam to budem strašne malé. Čiže
čiže stĺpce necháme 2. No. A v podstate máme spravenú akciu, hej, keby sme robili z toho jednoho. Dobre, rozmýšľam, že aký ďalší scenár by tam mohol byť. Toto napríklad, tuto vpravo hore ukladáme, hej, ono to vždy napíše nejaké, že super, skvelé, dobre, super, dobrá robota, čiže treba to uložiť a momentálne to už je uložené. Ďalšia vec je, čo treba spraviť, je ísť do toho admina, môžete kliknúť tuto na to bečko, žlté, vás to doniesie na stránku a potom kliknúť semok, hore, QZ. A už to prejde do toho admina, kde chceme byť. Teraz, čo je dôležité, vytvorili sme stránku, dvere od výrobcu s názvom, potrebujeme dať do menu, do toho vysúvacieho. Takže dáme appearance, to je nejaký vizuál alebo niečo také a pod tým bude menu. Čiže dáme menu, tu vidíme to menu, ktoré máme spravené a tu máme, že pridať položky do menu. Čiže nájdeme si to, čo chceme, automaticky je to nastavené, že posledné vytvorené, hej, alebo posledné menené, takže bude to tu. Keby to nebolo, tak stačí dať toto, že vidieť všetky. Dáme vidieť všetky a už to iba nájdeme, hej, dvere od výrobcu. Takže zaškrtneme dvere od výrobcu, dáme do menu, pridať do menu, teraz sa to tuto objaví dole a už to iba chytíme a pretiahneme kam chceme. Môžeme dať akože aj na túto hlavnú, to je tá hlavná vrstva a teraz keď to si mali ako pod tie aktuálne akcie, tak iba to pretiahneme do toho, aby to bolo tak na boku pod tým. Môžeme to dať akože aj tretia úroveň, alebo aj druhá. Tam to robí ten obrys vlastne, že aby sme vedeli, že kam to dávame. Čiže dáme to napríklad do druhej. Uložiť menu. Teraz keď prejdeme na stránku, môžeme zase týmto, to je ten prepínač medzi stránkou a tým admin pageom, tak teraz už budeme vidieť, že vlastne už to tam je. Dvere od výrobcu. A je to tam proste, ako sme to nahodili, hej. Teraz ešte dôležitá vec. Prehadzovanie toho poradia, napríklad keď chceme prehodiť poradie, tak stačí iba, hej, chytiť a prehodiť. Ako chceme. Chceme na toto prvé. Dáme to prvé. Čiže není to v princípe žiadna veda, hej. A zase uložiť iba. A máme to zmenené. Takže obnovíme a už je to zase ako sme to nahodili. Čo by som ešte vysvetlil je, že ako tam dávať tie fotky. Keď teda pošlú nejakom PDF-ku napríklad, tak PDF-ko to nebere, čiže treba iba vygoogliť nejaký nástroj, ktorý to spraví, hej. Čiže stačí napísať do Google PDF tu napríklad JPEG, hej. No, ono to hneď nájde nejakú stránku, hej, toto je napríklad tá, čo som ja používal, ktorá to skonvertuje. Čiže iba vyberieme PDF-ko, aké chceme, kľudne tam hodíme tú faktúru, to je jedno. A teraz vlastne tuto je to vlastne, že či bude každá stránka JPEG, alebo to vyťahne iba obrázky. Keďže to sú vlastne v podstate celé stránky obrázky, tak je to jedno, ale môžeme nechať takto. Aha, dáme konvertovať. Toto môžeme nechať normál. Takže to skonvertuje. Keď tam bude napríklad v tom 20 stránok, hej, tak je to jedno. Urobiť to úplne rovnako. A počkáme, kým to vyhodí vlastne túto sťahovaciu tabuľku. Takže to iba stiahneme. Keď si to nájdeme, tak už to vidíme vlastne, že to je tuto, je to v JPEGu, hej. Keby to bolo moc veľké, to znamená, že nad 300 KB, tak to treba optimalizovať. Ja som to aj vysvetľoval už predtým, že akým spôsobom, ale pre istotu, aby ste vedeli teda, tiež pošlem na to link. Treba si nájsť nástroj, ktorý pošlem. Ja používam tento a už iba sa to hodí do toho, čiže uploadneme tie obrázky sem, nájdeme si ich, toto bol on a
a zmeníme vlastne veľkosť. Tento nástroj tiež v slovenčine potom, hej, akože má slovenskú verziu. Takže zmeníme iba, dáme, že veľkosť súboru, nastavíme to napríklad, keby to bolo napríklad 800, hej, tak nastavíme to na 300, kvalitu dáme na tých 90% napríklad. A ideálne zmeniť ten formát na WebP. A potom už dám iba štart. Ono to spraví, hej. Tam sa môže hodiť aj 20 obrázkov naraz, čiže on to spraví, vypluje to iba archív, keby to bolo, hej, tak to zranované vyhodí. A keď nie, tak to vyhodí iba takto jeden súbor, hej. Teraz momentálne tam nejaká zmena nebude, lebo akože zmenšilo aj tak na 66, lebo je to iný formát. No a teraz vlastne už sa to dá uploadnúť. Takže keby uploadujete nové, tak opäť ste napríklad iba v tomto. Pridávate obrázky, čiže pridať obrázok. Tu je upload, alebo prehodiť na upload, vybrať súbor a už nájdeme iba ten súbor, ktorý sme tam dali. Čiže máme tu tento JPEG, ale my chceme tento HTML dokument. Čiže vybereme, počkáme, kým sa to uploadne a už to tam môžeme nahodiť. A už máme tu ďalší. A teraz keby ich napríklad bolo takto, že ich je 6, tak môžeme nastaviť stĺpce na 6. Aby to bolo v jednom stĺpci, aby to nevyzeralo tak divne, že jeden je tam sám. Čiže vždy sa to dá takto spraviť. A zase iba uložíme. Takže vysvetlili sme si, ako to dostať z PDF do JPEGu alebo do WebP formátu, ako to uploadnúť, ako to dať do menu, vlastne tú stránku. Keby napríklad bola nová stránka, teda novú stránku urobíme cez tú duplikáciu, to je jedna vec, čiže dáme stránky, hej, keď budeme robiť nové, tak dáme duplikovať, alebo môžeme iba spraviť to, že rovno tú stránku, napríklad, dobre, teraz skončila táto akcia na plné dvere Adwin, alebo nech je to reálnejšie, poďme si nájsť dvere od výrobcu, čo sme robili, a zmenilo sa to, tak nemusíme duplikovať nič, proste dáme iba edit a už pomeníme, ako to chceme a máme to spravené, hej, v podstate vymeníme tie fotky, dáme uložiť. A hlavne netreba ale zabudnúť na to, že ono to v tom menu už je a treba tomu dať nejaký ten názov. Čiže momentálne, keby sme to uložili, tak stále by sme tam mali, keby sme to zmenili, tak boli tam dvere od výrobcu, takže treba tie dvere od výrobcu zmeniť. Čiže zase by sme iba dávali túto rýchlu zmenu a zmeníme ten názov, hej. Tak sú to napríklad Adwin dvere. A dáme to aj pod to. Skontrolujeme, že to je publikované, hej, dáme update. A zase už refreshneme a už tam bude Adwin dvere. Toto, hej, táto stránka je preč znamená preto, že tá stránka sa už zmenila, ten link sa zmenil z toho dvere od výrobcu na Adwin dvere, takže toto už neexistuje, ale keď tam dáme Adwin dvere, tak to otvorí normálne. Takže takto to funguje. A potom v podstate, keby chcete robiť nejaké zmeny aj tu na domácej, tak nie je to žiadna akože taká veda. Stačí iba úprava pomocou Bricks tuto hore, alebo ísť cez tú stránku, ako som to predtým vysvetľoval, alebo aj tuto hore, to je jedno. Čiže úprava pomocou Bricks. A zmeniť túto niečo. Čiže napríklad chceme zmeniť tento obrázok, čiže zase rozrolujeme to všetko na celú tú štruktúru, sa to dá aj týmto. Klikneme na to a máme tu, ono to je zložitejšie, túto troška, tá štruktúra celá, ale je tu média, hej, takže média, by sme zmenili média. Ale toto sú už veci, čo radšej spravím ja, vy aby ste si vedeli nahádzovať tie aktuálne akcie a to myslím, že z tohto videa pochopíte.